Ale teraz prichádza tvoje druhé prekvapenie. Tu je jeden tím nastúpený. Vy idete do tohto tímu. Ale musí prísť aj druhý tím. Takže na ľad nastupujú pod nehrajúcim kapitánom Sekerášom. Prichádza kapitán hrajúci, Jan Kolašák, majster sveta a ďalšie hviezdy. Ešte to ide. Ty koňa. Je to nezvy. No, bo to strašne nezvyk, všetko. Hokejka, ruky, naraz, všetko, nohy, ľad udržať sa a ešte vystreliť. Jeden sa mi podaril, Janko mi ho tam pustil. Toto bol akože fakt vymakaný deň, vymakané váženie so všetkým. Či hokej, či segra prišla, chalani, hviezdy tu boli. Dneska to bol fakt, že top deň. Držíme ti palce a podpísaný dres celého klubu. Chalanov svojím menom. Ježiš, díky moc. Držíme ti palce a podpísaný. Díky moc. Cením si to. Pre mňa je to motivácia, takže ja dám tých 5 kg dole, čo sa už chystám tak dlhodobo, takže ja som rád, že máme takýchto ľudí, že môžu takto verejne motivovať, lebo tak by to malo byť. Ľudia by mali mať svoje vzory. Verím, že z tohto si Ľubo nechal niečo v sebe. To keď si na to spomenie, keď sa pozrie na ten dres, tak mu naskočia tie zimomriavky, ten neuveriteľný pocit z tohto, lebo možno keď mu bude ťažšie v 8., 7. mesiaci, 10. mesiaci, tak si spomenie na to také, aký to bol neuveriteľný pocit a toho nakopne, že sa oplatí pre toto tvrdo drieť a makať.